Dáme vám indíciu. Chcete? Nic sa nevyrovná. Nie, nie, nemusíš. Tak daj bez indície. Nie, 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 radšej no, daj indíciu. Indícia je? Niekedy rozhoduje aj farba. Mám ju. Vážne? Mm-hmm. Podľa mňa kontroluje znamienka. Nie. Spevačka? Nie. Neverím, Michal. Čo, uhadol? Napíš mi to na kúsok papiera, prosím ťa. Podľa toho, jak to pove... No, dobre. Počkaj, on píše IBAN. Čo? Ukáž na kameru. Wow. Tak toto, keď je naozaj... Toto, keď je pravda... pravda. Tak ja skočím s hlavou túto do tej vody. Tak nás Katka úplne zmiadla. Diváci videli. Pozor. Teraz odpadnú, ak im na obrazovke ukážeme toto isté. Nie, počkajte pozri sa, tak pozri ale... sa to teraz také, že... Vybere si mňa. Ak si ma nevyberie, mám pravdu. Ja dokonca mám pocit, že sa Katke rozbúchalo srdce silnejšie. Ak teraz. Tu... Podľa čoho si myslíš, že je hráčka Maria? Podľa toho, ako to povedala. A čo, ešte stále sme nepovedali, že čo, ešte to ešte videla nevedia. Kamera. Nevideli, možno kto. Nevideli? Ale vieš, ako teraz čakajú na to. A mám povedať ja. Diváci to uvidia teraz. Ty keď ti povie policajt, že koľko zaplatíš, ty už vieš dopredu, čo koľko to bude. Minulý týždeň. No. Wow. Katarína, koho si vyberiete? Zuzku. Aby to bolo dlhé. Od Zuzky až k Miškovi. Katka. Ty si to prečítala, Zuzka, čo tam mal Michal napísané? Ja neviem čítať. Áno. Prečítala som si, že varí paprikáš? Hadie, hrá Mariáš. Že či vie, čo je to hláška? Tak to už takto sme až klesli, my ostatní traja. Ale neudávame teba. Že my už sme úplne zotročení. Dobre, dobre, dobre. Ale toto je one man show, dneska necháme ho. No, dneska! No, dnes to je, sme začali. Teraz sme začali. Dobre, Katka, takže čo hovoríte na hláška? Hláška je fajn. Akože ale... vie, čo znamená hláška, hej? Áno. Wow. Tak... Malý veľký. Že čertové papieriky. Malý veľký. Veľký, veľký voz. Tak to bože, Zuzka, dajme chvíľku, nech má Zuzka nápad. Katuška, máte rada napätie? Je. Áno. Lebo aj my. Je. A vďaka Michalovi... Ho strácame? Viete, čo bude vrchol? Keď raz sem tí hostia ani neprídu. Že ich zamknú v šatni a on pôjde ku dverám, dá si takto uchápove. To mrzí. Počkaj, kuchárku, pekár a takto. A my teda budeme doma sedieť a už budeme vrchol musieť bude, mať iné keď joby. Oni budú chcieť prísť, ale my, že vy tu budete sedieť no, bez hostia, len budete hovoriť adresy, poschodia a povolania. A znamenia. A znamenia. Máte rada hry? Má. Rada má, sa hráte? Má. Rada že, varíte? Rada varí, hej. Aj. A ty odkiaľ vieš? Tak to... Katka, tie tak ručičky, prečo takto, nie? Každá žena väčšina. Takto jemnúčko držíte tie ručičky, lebo tie ručičky vám pomáhajú pri vykonávaní vášho povolania? Aj. Áno. Tieto ručičky majú radi kartičky? A tieto ručičky, teoreticky kartičky, môžu mať. Môžu. Au. Aj kartičky. Ale sú aj kreditné a všelijaké iné kartičky? Tie kartičky... A to nebude ono, počkaj. Tie kartičky... To teraz sa ukáže, aký sme my tebo zmanipulovali, Miško. ukáže sa, kto je z nás najšikovnejší. Kto je tu pán? Kto je tu pán? Tie kartičky by mohli byť teoreticky z papiera? Mohli. Aj sú z papiera? Aj bývajú z papiera. A či je lizaný a pauzovaný? Aj krúpierka. Nie, keď poviem lizaný, tak budem zajtra ja zase na titulke, že som nehodná. takže je to také niečo, slovo s jazykom, čo Miško hovoril? Že viete, Liza, čo to znamená? Vie, čo znamená lízaný? Viete, čo je to... Vie, čo znamená, čo je lízaný. Vieš, čo má nemecký, nemecký policajti na chrbte napísané? Nie. Polízej. Preto tam tak rada lízaný je, keď hrajú iba dvaja. A pauzovaný je, keď hrajú štyri a jeden stále stojí. Katka, na to, aby ste vykonávali to povolanie, potrebujete nejakého protisúpera? Ty nie si si úplne istá, že či... Tebe sa to nechce, že... Povedať to, čo Michal povedal. Teda, ak to Miško uhadol, tak to musí povedať on, nie? No, my tak to nie, na čo? Áno, ale my to tak robíme, chlapec. No, keďže na čeky ho nepríde, takže bývajú tie kartičky niekedy aj z kovu? Z kovu asi nie. Neobsahujú veľa železa. Pri tej hre používate aj nejaké také plastové krúžky? Nazvime to žetóny? Plastové krúžky nepoužívam. Poprosíme. Obrovské fanfáry. Gong. A nech filharmonia hrá dlho. Vy teda hráte, Katka, nejakú hru. Áno? Ona je možno rozhodkyňa. Nehrá. A je rozhodkyňa, vidíš. Mm-hmm. Marian. Katka, vy ste rozhodkyňa. Je. A zás je to pri mne.
Nech sa páči. Ani sme sa nenazdali a už vyzeráme úplne, ak si nesakovátky. Katuška, máte rada, radi, pardon, som hovorila spisovne, máte radi hazard? Rada, dobre si to povedala. Nie, máš rada, máte radi, nie? Máte rada. Tak máte preč rada? Od slovenčiny venujeme prečo sa hazardu? Takže, Kalka, venujete sa hazardu? Teda súčasťou vašej práce je aj hazard? Určite nie. Určite nie. Tak a vy čo tam robíte v bufete, alebo čo? Čiastočne by som to pripustila, ale... Je tam jemný náznak hazardu. Tak iste, no tak hrá sa, keď sa... Ako to... Teraz, že čo? Mariašizmu. Dobre. Že či to súvisí, počkaj, že či to vôbec súvisí s Mariašom. Tak. Či to súvisí s Marianom? S kartovou hrou. Spýtajme. To, čomu sa venujete, súvisí s Mariašom? Nie. Dobre, sme to... vylúčili. Ale napätie bolo riadne. Ale bolo to super. Kalka, ty si to veľmi dobre hral. Ja som uveril, že to robí.